Jeho slov bojuje za lepšiu Ukrajinu. Pôsobí vyrovnaným dojmom a o strachu zo smrti nehovorí. No keď rozpráva o najhorších momentoch jeho služby, trasú sa mu ruky, v ktorých drží kávu. Najťažšie pre mňa bolo, keď som videl prvýkrát zomrieť človeka. Raz prišla medička a povedala, že zastrelili jedného chalana. Onedlho ho priniesli. Nebol síce od nás, ale prvýkrát som videl niekoho tak krátko po smrti, že biele šaty tej medičky boli nasiaknuté jeho čerstvou krvou. Keď sa s nami rozprávala, krv stekala na zem. Zrazu bola pod ňou obrovská mláka. Toto všetko sa odrazí na psychike človeka, hovorí Nikolaj. Prvé 2 mesiace, čo som sa vrátil z frontu, som sa v noci budil, ako keby som mal mať službu. Neustále sa ti sníva o vojne, že bojuje, že sa niekde plazíš a tak ďalej. Potom to po nejakom čase prejde. Ja som sa s tým vyrovnal sám, aj keď treba povedať, že šťastie aj preto, že mám známeho vojenského psychológa, s ktorým som sa veľa rozprával. Raz mi aj spravil testy a povedal, že som viac menej v norme. Podľa Nikolaja Kravčenka sa dá odhadnúť už pred nástupom na vojnu, ako sa s konfliktom vysporiadajú vo svojej hlave jednotliví vojaci. Myslím si, že vojna v každom z nás prebúdza to, aký sme boli aj v normálnom živote. Ak si bol silný a v pohode, keď si nebojoval, si silný aj po vojne. Ak si bol slabý, no nejakým spôsobom sa to v tvojom živote neprejavovalo, slabosť na teba udrie silnejšie. V Múzeu antiteroristických operácií v Kremenčuku podplukovník Volodymyr Jurinovič Poliakov hovorí, že jemu pomohla pri vyrovnávaní sa s vojenským konfliktom na ukrajinskom Donbase viera. Pre ňo bolo najstrašnejšie oznamovať rodinám, že ich blízky padol. Najhorší je pocit, keď vám zavolajú, že niekto zomrel. Pýtate sa, kto to bol a v akom útvare a potom si začnete uvedomovať, že to ešte nevedia jeho najbližší. Že tam niekde má ten chlap manželku, ktorá ide práve do práce a že jeho deti bežia bezstarostne do školy. Jeho žena ešte stále verí, že má dobrého, silného muža, ktorý sa čoskoro vráti z vojny a jeho deti o svojom otcovi ešte stále hovoria ako o hrdinovi, ktorý bojuje na Donbase. A jeho už niet. To je skrátka strašné, keď oni ešte nevedia, ale ty už to vieš. Ukrajina má ešte stále nedostatok vojenských psychológov, ktorí dokážu obetiam vojny, vojakom a ich blízkym pomôcť. V Chersone na ukrajinskej hranici som sa stretla s otcom Andrejom, pravoslavným kňazom a vyštudovaným vojenským psychológom. V decembri založil rehabilitačné centrum, aj keď s psychologickou pomocou vojakom začal už pred niekoľkými mesiacmi. Mnoho z tých, ktorí sa vracajú z vojny, sú ako deti. Veľké deti, ktoré prežili traumu a chcú, aby ich niekto pochopil a mal rád. Nechcú medaily, alebo aby o nich na tribúnach niekto rozprával. Oni len chcú, aby ich niekto ľudsky pochopil. Chcú jednoducho pracovať a byť šťastnými. Otec Andrej pracoval s asi 40 vojakmi s posttraumatickým syndrómom. Všimol si, že pre vojnu na Donbase v porovnaní napríklad s tou vietnamskou či vojnou v Afganistane je príznačná jedna črta – nízka úroveň samovrážd. On sám to pripisuje kresťanstvu, ktoré vojakov údajne drží nad vodou. Vysvetlil mi ale, ako sa ľudia správajú, keď sa vrátia z vojny. Mnohí sa v sebe uzatvárajú. Pravú polovicu mozgu, ktorá je zodpovedná za pocity a emócie, ako keby vypínali. Nemôžu sa smiať a keď sú na pohreboch svojich priateľov, neplačú. Keď začnú ľudia prežívať posttraumatický syndróm, ich ľavá časť mozgu začne analyzovať veci, ktoré prežili. A preto nemôžu pokojne spať alebo spávajú po sediačky. Keďže pri sebe nemajú samopál, mnohí spávajú so sekerou. V malej sakristii, ktorá je súčasťou jeho pravoslávneho kostola, mi hovorí o klientoch, ktorí sa museli spoľahnúť na ľudskosť z opačnej strany barikády. Pracoval som so 7 vojakmi, ktorí vyviazli živí z jedného z najťažších bojov pri Ilovajsku. Ešte než do koridora vošli, strieľali na nich. V tom koridore vtedy zomrelo okolo 1000 ľudí. Oni sa tomu vyhli. Moji klienti mi hovorili, ako sa ich dotklo, že ľudia z Donetskej ľudovej republiky, ľudia, ktorí bojujú na strane separatistov, ich schovali vo svojich pivniciach. V jeden okamih totiž už nevedeli ani stáť na nohách a potrebovali si po ceste niekde oddychnúť. Vojaci mi vraveli, že bolo strašné vojsť do domu nevediac, čo je to za ľudí. Nevedeli, či ich nezabijú, kým budú spať, alebo či nezavolajú niekoho iného, aby to urobil. Mali strach, no nemali inú možnosť. Museli si oddychnúť. Museli im veriť. No nakoniec odtiaľ vyšli živí a zdraví.
Что это за люди? No vojaci sa na separatistickom území nestretli vždy len s ľudskosťou. Тоже еще ребята рассказывали, когда... Iný vojak mi hovoril príhodu, ako ležal vedľa jednej dediny. Ľudia z niekoľkých domov ho počuli, ako volá o pomoc, no nikto mu nepomohol. Bol zranený. Neskôr mu amputovali nohu. Ležal tam a nikto mu nepriniesol ani len pohár vody. Vojaci mi tiež hovorili, aké bolo strašné, keď nebola voda a museli piť zo špinavých kaluží alebo zberali vodu z orosenej vojenskej techniky. Ľudia, ktorí bojovali na Donbase či utiekli z územia okupovaného separatistami, varujú pred idealizáciou vojny. Na Ukrajine idú až príliš často bojovať dobrodruhovia, ktorí nemajú predstavu o realite. Romantické predstavy musia ísť bokom, hovorí podplukovník Volodymyr Jurinovič Poliakov. Vojna má svoje vlastné zákony. Vojnu začínajú politici a mali by ju aj končiť. No aj keď ju ukončia, zákony vojny zmeniť nemôžu. Vo vojne je všetko, no najmä je v nej krv a smrť. Самое главное, там есть кровь и смерть.